presne som bola v bode, že som mala túto svoju obrovskú víziu a ju stále mám. A pre mňa to bolo, že čo som si to ako keby, nie že vymyslela, ale naozaj to vo mne dozrievalo, naozaj to vo mne dozrievalo dlho, že tak, tak ja budem proste naozaj pracovať s mužmi, ale ja som vedela, že proste toto je pre mňa ten, ako sa to hovorí, že je to taký ten obrovský slon a teraz som nevedela, že teda kde mám začať, áno, že proste potrebujem ho akože zjesť, tak si hovorím, ja viem, že potrebujem mentorku, takže som si vybrala teba, lebo ja som to hneď cítila, že jednoducho presne, že netlačíš, že máš úžasnú energiu, podporujúcu, tak som vedela, že proste ty si ten správny človek pre mňa, že ty ma povedieš na tej mojej ceste toho biznisu a určite som to nechcela robiť sama, lebo to som vedela, že by som možno to aj vzdala. No, tiež mám 3 deti, tiež mám rodinu, ako manžel je zaneprázdnený a aby som naozaj robila tie správne kroky, tak vedela som, že potrebujem to vedenie. Takže ty, čo si mi poradila, vlastne to som urobila, zhodnotila som si, OK, funguje, idem ďalej. Že pre mňa už to nie je taký ten obrovský slon, ale už aspoň minimálne 1 nohu, 2 som zjedla. Proste idem po kroku a je to, sú to proste pre mňa úplne nové veci, ale je to úžasné, veľmi mi to pomáha. Čiže už mám tie výsledky. Ja mám tú nervozitu, áno, proste robím nové veci, to je normálne, že vychádzame z komfortu, ale dá sa to proste s tou ľahkosťou, ja si vždy spomeniem, ja tam tých 100 klientov mám, v pohode, idem na to, zvládnem to. OK, idem. Čiže úžasné. Takže veľmi, veľmi ťa odporúčam.